Začínajú správy po slovensky pre 4. február roku 2020. Špeciálny vyslanec amerického prezidenta Richard Grenell pozval novú vládu v Prištine, aby bez odročovania zrušila poplatky na srbské výrobky, ktoré sú na príčine prerušenia rozhovorov medzi Belehradom a Prištinou. Predošlý mesiac Grenell sprostredkoval dohodu o obnovení železničnej a vzdušnej dopravy medzi Belehradom a Prištinou. Zhromaždení Vojvodiny dnes otvorili konferenciu Vojvodina v roku 2020 v organizácii Color Press skupiny s podporou pokrajinskej vlády. Minulý rok sa nezamestnanosť vo Vojvodine znížila zo 112 tisíc na necelých 100 tisíc, uviedol pokrajinský predseda vlády Igor Mirovič. Dodal, že je cieľom pokrajinskej administratívy znížiť nezamestnanosť na 6%, čo by zároveň bol podľa jeho slov historický úspech. Mirovič v rámci konferencie hovoril aj o investíciách do ochrany životného prostredia, do zdravotníctva a dotáciách hospodársky menej rozvinutých obcí. Okolo 30 kapitálnych projektov nachádza sa v pláne obce Stará Pazova za tento rok. Okrem rovnomerného vkladania do každého z 10 miest, osobitná pozornosť sa venuje vybavovaniu ústrednej pracovnej oblasti v Starej Pazove. Výstavba kanalizácie s domovými prípojkami vo vyše 10 uliciach, výstavba trenážnej siene a príprava projektov pre výstavbu parka v Novej Pazove predstavujú hlavné investície v tomto roku v tomto meste. V Starej Pazove sa ešte bude robiť na rehabilitácii a údržbe lokálnej cestnej infraštruktúry, výstavbe verejného osvetlenia na ceste Stará Pazova Staré Bánovce, rekonštrukcii teplotného vodovodu a dostavby objektu pre potreby škôlky. Plánované sú vkladania aj do iných prostredí v obci, povedal predseda obce Stará Pazova George Radinovič. V základnej škole Sávu Šumanoviča v Erdevíku predstavili knihu Školstvo v Srieme autora Miloša Pajiča. Hovorili okrem iného aj o dejinách erdevíckej školy a vyučovaní v slovenskom jazyku. Základnú školu v Erdevíku vybudovali v roku 1905 a od samého začiatku vyučovací proces žiakov zo slovenských rodín bol organizovaný aj v ich materinskej reči. Okrem o tejto ustanovi z nich v monografii Školstvo v Srieme 1945-2000 zapísané sú aj údaje o všetkých základných, špeciálnych a hudobných školách tejto časti Vojvodiny. Kniha, na ktorej autor pracoval 10 rokov, pozostáva z dvoch častí. V prvej sú uvedené štatistické údaje o počte škôl a žiakov, systéme školstva a rozvoji vzdelávania. V druhej časti sú informácie o školách v súčasnosti. Recenzentom monografie je Zoroslav Spevák. Pred nami je prvý tohtoročný kultúrny informátor, ktorý vydáva Stredisko pre kultúru Stará Pazova. Kinová sezóna sa začína 5. a 6. februára filmom Sluha v hlavnej role s Milošom Bykovičom, ktorý sa v Novej Pazove bude premietať 7. a 8. a v Starých Banovciach 9. februára. Už na pondelok 10. februára bude v galérii výstava obrazov Alexandry Vuksanovičovej a v divadelnej sále predstavenie Célo Télo Tume Boli so Svetlanou Bojkovičovou hlavnej úlohe. Predposledný februárový víkend v Golubinciach budú Mačkare, v Starej Pazove Zuzanská zábava a koniec mesiaca, presnejšie 28. februára, sa z divadelnej sály bude naživo vysielať 2000 relácia Kultúrna dimenzia. V tomto roku Stredisko pre kultúru ako právnický nástupca bývalej robotníckej univerzity oslavuje 6-10 ročí organizovaného kultúrneho života v tomto prostredí. Viva Dance Akadémia z Nového Sadu predviedla dnes v Starej Pazove muzikál Kto sa bojí Isidory Duncan. Toto tanečné predstavenie pozerali žiaci troch základných staropazovských škôl. Muzikál je inšpirovaný autobiografickou knihou Isidory Duncan Môj život v režii Gay Goyak. Zajtra na území Vojvodiny bude značne chladnejšie a veterno. V južnej časti pokrajiny bude snežiť, pokiaľ na severe bude sucho a prevažne slnečno. Fúkať bude silný, občas výchricový severný a severozápadný vietor. Najnižšia ranná teplota 0 až 2, najvyššia 3 stupne v južnej časti Vojvodiny až 6 stupňov na severe. Vo štvrtok tiež bude chladno, ale prevažne slnečno. Fúkať bude mierny až zosilnený severný a severozápadný vietor. Nedovoľte, aby tento vietor
faktor pokazil vašu dobrú náladu a bolo by to všetko na dnes v tomto spravodajstve. Ďakujeme za pozornosť.